Ples v krojoch. Rarita, ktorú na Slovensku máme. Dnes by som vám chcela predstaviť Elenu Sotákovú, ktorá šije krásne kroje v našom meste. Skús nám povedať, ako si sa dostala k tomu, že šiješ kroje? Ja som vyučená pánský krajčír a škola na kroje, šitia krojov neexistuje. Sú etnografovia, čo vlastne akože skúmajú kroje, ale šiť kroje na to škola neexistuje. To je vlastne viac menej samoukom. A tým, že ja som človek, ktorý rád niečo tvorí, nerobím stereotyp, že šijem to isté dokola, čo som takedy šila, keď som bola vo výrobe, tak práve to ma dostalo k tomu, že som sa začala sprtať v nejakých veciach, ktoré ma niečo naplňalo. Slovili ma ľudia, že či nechcem ušiť kroj, tak som povedala, no tak vyskúšam. No a som sa dopracovala, takže šijem už 28 rokov kroje. Tým, že mám v Prešove obchod, tým, že požičavam kroje, robím aktivity, že robím modné prehliadky, ale hovorím, že kroj je naša DNA. Ja som aj vydala knihu o krojoch a moja kniha sa volá Východ v kroji a je to zbierka krojov z Prešovského kraja, aby ľudia vedeli, že aj na východe sú krásne kroje, lebo takáto kniha neexistuje. Sú to také naše východoslovenské kroje. Naozaj som sa snažila z každého regiónu niečo doniesť do tej knihy, aby tá kniha bola aj pre ďalšie budúce generácie. Povedz nám, ešte ty organizuješ ples v krojoch, ktorý sa koná každý rok. Tento ples vznikol preto, lebo som si povedala, že z Prešova je strašne veľa súborov, žijú folklorom táto časť akože Prešova, tak som si myslela, že takýto ples na Prešove není, takže chcem robiť ples v krojoch. A teraz momentálne sme v 8. ročníku, robíme to v PKO, toho roku to bude 24. januára 2026 a ľudia majú, akože sa im to veľmi páči, lebo sú v tomto kroji je človek tak oblečený, že má pocit, že je sebarovný. Tam nemá pocit, že je nejaký, že je nadriadený alebo nejaké postavenie. Je to vlastne zaujímavé aj tým, že človek ten kroj nenosí stále často, možno niekto si ho len na tú akciu oblečie, že raz za rok alebo možno len raz za život. Je to fakt akože super. Tam ide o pointu tohoto kroja, nie ako vyzerá človek, ale ako vyzerá tento kroj na tomuto človeku. Jasne. Kroje zapožičať na svadbu, na fotenie alebo ples, čiže akciu. Narodinný darček. U teba v Elmire na hlavnej 1.